Neviete pozdraviť? Dobrý večer, priatelia. Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Slnko svaj, slnko neverný, už chcem byť s ňou. A čo si zaspievame pri ceste do školy? A ja ťa nechcem, a ja ťa nemilujem, a ja ťa nemám rád. Na čo myslíme už pondelok? Aké sú naše pocity pred písomkou? Nedá sa ujsť, pred svetom neutečieš. Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Peť kráľovnou sem ja. Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Že mi je ľúto. Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Cigaretka na dva ťahy. A na našu desiatu? Mám na teba chuť a stále ťa chcem, kúsok po kúsku celú ťa chcem. Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? Poď sem, nech sa s tebou zblížim, poď sem, ja ti neublížim, poď sem, ja ťa nezbijem. A kam by sme ich radi poslali? Čo? Stojí listok na Mars. Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Škoda, že je, škoda, že je, iba vymyslená. Ako pravidelne končíme školský rok? Pri poslednom litri vína. Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? Je to vo hviezdách, je to vo hviezdách. Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? Tak veľmi ako ľúbiť. A čo mi povie otec, keď dnes maturujem? Ulica je krásny dom. A čo mi na to? Čo bolí, to prebolí. Ako budeme vyzerať po mature? Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? Promovaní ženy. A čo mi na to? Ako vidíme svoju budúcnosť my? Prídeme raz na Ferrari. A aká je skutočnosť? Nemám auto, nemám motor. Čo pijeme na našej stužkovej, kým sú tu rodičia a profesori? Konu, pijeme konu. A čo budeme piť, keď odídu? Otvárajte kasíno, dostal som chuť na víno, nalejte mi silné červené. Čo si myslíme o našej pani profesorke triednej? Žikočka, žikočka, žikočka. A aký vlastne sme? Aj tá zvezda.